Zdravím, priatelia. Ďalší symbol na sviečke je symbol Archaniela Michaela. Ochrana, očistenie, stabilizácia aury, očistenie priestorov pri pocitoch bezmocnosti, vyčerpaní, keď potrebujeme ochranu, transformácia nežiaducich energií. Pomáha nám spoznať putá, ktoré nás viažú k niečomu, nejakým veciam, návykom, ľuďom. Ak treba tieto odstrániť, môžem povedať, že tento archaniel mi bol v mojom živote a je najviac nápomocný. Nevyzdvihujem jedného viac a druhého menej, ale tohto som potrebovala najviac. V tom, čom som bola, čo som zažívala, čo sa mi v živote dialo, tie rôzne ataky, tie rôzne nepríjemné skúsenosti, tak tento archaniel by mi bol najviac nápomocný. Je to také moje zlatičko. Samozrejme aj ostatní sú úžasní. Tohto som potrebovala proste najviac. Pozrite si symbol, pozrite si, či vás privolá farba a názov Archaniel Michael. Viete, čo tento archaniel má najväčšiu silu? Naozaj zastavovať zlo, postaviť sa mu, zobrať ten meč a preťať tie putá, s ktorými sme k niekomu viazaní a nevieme sa od toho dostať preč. Takže ak vás zaujme tento symbol, tento názov farba, tak je tu pre vás aj táto sviečka energetická, revitalizačná. Z nejakého dôvodu mi prišiel symbol ako keby takého pohára, z ktorého idú hore akoby také vlny. Tak, pre niečo mi to tak prišlo. Tak koho z vás si privolá tento symbol, táto farba, tento názov, tak je tu pre vás. No.